Dobrý deň, toto je nová obecná aplikácia s menom Zohor. Na domovskej stránke vidíte najčerstvejšie aktuality a najbližšie udalosti. V menu Rýchle správy je prehľad všetkých aktualít, ako aj osobitých rýchlych správ. Dotykom na jednotlivú správu sa vám zobrazí detail tejto správy. Osobité menu Miestny rozhlas vám umožní prečítať si, čo bolo hlásané v miestnom rozhlase. Úplnou novinkou je menu Kalendár udalostí, kde si môžete nastaviť filter podľa kategórií. Môžete sa nechať informovať napríklad iba o športových akciách, alebo si nastavíte vlastné kategórie. Ťuknutím na udalosť si ju viete pridať do svojho kalendára. Zaujímavou možnosťou je sprievodca obcov, kde sú pripravené rôzne prechádzky obcov chotárom. Na virtuálnej trase si môžete prečítať zaujímavosti o jednotlivých cieľoch a môžete si cez Google Mapy zobraziť, kde sa jednotlivé ciele nachádzajú a tiež si k nim naplánovať trasu. Ďalšou veľkou novinkou je menu Podnet od občanov, kde jednoduchým, rýchlym spôsobom môžete obci poslať podnet napríklad o pokazenej lavičke, ktorú môžete aj odfotiť a fotku pripojiť. Stav zaregistrovaného podnetu potom môžete sledovať, ako a či sa bude riešiť. Apka má ešte ďalšie možnosti, presvedčte sa sami, my vám už len na záver ukážeme, ako si nastaviť notifikácie, aby ste napríklad boli včas informovaní, kedy bude zvoz komunálneho odpadu s intervalom 2-krát do mesiaca.